Prvá fáza sčítania obyvateľov domov a bytov skončila. Vystriedala ju druhá etapa, v ktorej by sa mali sčítať všetci tí, ktorí to v prvej fáze nezvládli. Pre obyvateľov sú vyčlenené pracoviská, asistenti aj telefónne linky. Asistované sčítanie je určené obyvateľom, ktorí sa nemohli sčítať sami ani s pomocou blízkej osoby. Realizuje sa od 3. mája. Sčítať by sa mal každý. Zákonný zástupca je povinný sčítať svoje neplnoleté deti, ďalej osoby s obmedzenou spôsobilosťou na právne úkony. Ak hovoríte cudzou rečou a napriek tomu žijete v Poprade, povinnosť sčítať sa platí aj pre vás. Sčítať sa musia aj cudzinci, ktorí majú na území Slovenskej republiky trvalý, prechodný alebo tolerovaný pobyt. K dispozícii sú dve riešenia. Prvým je návšteva kontaktného miesta so stacionárnym asistentom, ktorý každému ochotne pomôže. Druhým riešením je využitie mobilného asistenta, o ktorého musí občan telefonicky požiadať. Vyzývame všetkých občanov, ktorí sa ešte nesčítali, aby kontaktovali mestský úrad. Sčítanie obyvateľov domov a bytov prinesie informácie o stave spoločnosti, demografii, o domácnostiach a bývaní. Aktuálne je v meste Poprad sčítaných 46 400 obyvateľov s platným trvalým pobytom na území mesta. Asistovanú formu sčítania využilo doposiaľ 1255 občanov. Asistované sčítanie potrvá do 13. júna.